V relácii križovatky sme sa už venovali rôznym súvislostiam pandémie. Dnes je so mnou v štúdiu pani Lucia Pidová, ktorá spolu so svojím manželom vychováva dieťa s poruchou autistického spektra. Budeme sa rozprávať o tom, ako pandémia, ktorú už zažívame viac ako rok, vplýva na situáciu podobných rodín. Lucia, vítajte u nás. Dobrý deň. Dobrý deň a ďakujem. Na úvod si dovolím doplniť informáciu o vás. Vy ste vyštudovali design, pracujete v oblasti marketingu pre istú súkromnú spoločnosť a pokiaľ viem, tak sa venujete aj coachingu. K tomu všetkému sa dostaneme a povieme sa aj o tom pár slov, ale začneme otázkou, ktorá je určite veľmi zložitá a komplexná, ale aspoň stručne na úvod. Ako vplýva pandémia, alebo ako prežívate pandémiu spolu so všetkými tými opatreniami, ktoré sú nevyhnutné v vašej rodinnej situácii a najmä vo vzťahu k výchove dieťaťa? Myslím si, že áno, je to široká otázka, pretože neexistuje jeden autizmus. Autizmov je každý jeden úplne iný. Aj tie rodiny častokrát prežívajú úplne odlišné situácie. Z môjho pohľadu alebo z mojej skúsenosti pandémia ovplyvnila náš rodinný život, hlavne vnímanie môjho syna, čo sa týka svojho režimu. On síce nie je úplne režimové dieťa, že potrebuje nejaký plán, lebo mnohí autisti potrebujú pre svoje fungovanie vizuálny plán, alebo potrebujú vedieť dostatočne dopredu, čo sa stane, čo momentálne v tejto dobe netušíme ani my. A pre nás je to veľakrát tie zmeny a najmä keď sú zo dňa na deň, tak sú dosť nekomfortné. Áno, áno. Určite to vplýva nielen na to dieťa, ale na celkové fungovanie rodiny v značnej miere. Hlavne čo sa týka toho psychologického hľadiska alebo toho, ako celú rodinu tou svojím spôsobom úplne rozhodí z toho bežného fungovania, pretože dieťa nemôže napríklad do školy. Aj keď mnohí autisti chodia do školy na 3 dní a na 2 hodiny denne, aj to je istý pre nich úplný rozdiel. Čo sa oni nevedia, čo sa deje. Keď sú častokrát aj neverbálne tieto deti, oni sú schopné si potom ubližovať, lebo nevedia, čo sa udeje. Môžu si ublížiť, môžu ublížiť niekomu inému. Môžu mať panické ataky, strachu, úzkosti, čokoľvek sa môže udiať vlastne v ich hlavách, čo my netušíme. A to značne ovplyvní samozrejme aj rodinu. Pretože rodina potrebuje sa s tým nejako vysporiadať. Potrebuje tomu dieťaťu nejakým spôsobom dať vedieť. Mení sa situácia. Zo dňa na deň síce niekedy. Ale prosím ťa, budeš nosiť to rúško? Nie, on to nezvláda. Môj syn nezvláda nosiť rúško. Pre nás je to napríklad sťaženie našej komunikácie, pretože je neverbálny. Hoci hovorí už zo pár slov a vied, ale väčšinou naučených. Ale ja mu nedokážem povedať. Teraz si vo vnútri nos toto rúško. Sme vonku, daj si toto, alebo proste tu sme doma, nemaj rúško. Akože. Pre neho to je, ja mu to nedokážem vysvetliť. On rúško nenosí a častokrát ho nemám ani ja sa priznám takto verejne, lebo pre mňa to je sťaženie komunikácie s ním. On nedokáže čítať cez moje oči moje emócie. A viem, že na začiatku... Samozrejme, keď nie ste s ním, tak to rúško máte. Že jasné. To je len vyslovene kvôli komunikácii áno, s dieťaťom. Áno, kvôli komunikácii s dieťaťom určite, pretože na začiatku pandémie, keď sa to ešte len začalo diať, on mi častokrát to rúško strhával. On bol úplne mimo. Ja som mu nedokázala vysvetliť správnym spôsobom, že teraz ho musím mať. A to si pamätám, že sme vošli vtedy ešte sme chodili do obchodu spolu, tak sme vošli do obchodného reťazca, začali nakupovať potraviny. On mi sa v tej chvíli zrútil a začal strašne kopať, plakať, hádzať so sebou a kričať, na čo samozrejme celá spoločnosť okolo pozerala na nás, čo sa deje. A v tej chvíli, keď sme tak skončili pri tých regáloch na zemi, tak mi strhol rúško, pozrel na mňa a sa usmial. A konečne chápal, že som v poriadku, že to rúško mi potom akože dovolil aj mať na sebe. Ja som si ho samozrejme hneď dala v tom obchode hneď naspäť. Ale to bol pre mňa taký signál. Čiže on mal pocit, že vy máte nejaký problém? Áno. Uh-huh. To častokrát nie je len o tom, že ja mám problém. On má z toho samozrejme tiež problém. A
Teraz už po tom čase, už sme vlastne rok v tejto situácii, tak už to vníma tak, že už si ho daj mama. Hej, že už mi ho zase dáva naspäť, aj keď si ho dám dolu. Stále to nechápe, prečo je to tak, ale už to akceptuje. Už si na to navykol. Áno. Akým spôsobom, lebo určite je to záťaž aj na vás, v tej psychickej rovine, spracovania toho všetkého a viem si predstaviť, že je to záťaž aj z hľadiska reakcií na danú nečakanú situáciu. Akým spôsobom ste sa najmä v začiatku s tým vyrovnávali? Ja som určite vďačná, že mám prácu. Že mám prácu, akú mám. Že som mohla byť na home office. Že som nemusela riešiť situáciu, že si brať nejakú pandemickú očerku, prípadne kto bude s malým riešiť asistenta, lebo máme osobnú asistentku vlastne od štátu. Takže na 4 hodiny má byť kto s mojím synom. Ale aj napríklad teraz bola aktuálna situácia, kedy sme o starú asistentku prišli a musela som zháňať novú. A ja som ju takto akože hodila do toho, že tu je môj syn, proste na 4 hodiny idem do práce, proste postaraj sa a tak ďalej. A počasie mi ona vlastne hovorí, že ona sa bojí byť s mojím synom sama, že sa mu niečo stane. Že ona by radšej bola so mnou a s ním spolu zo začiatku, aby ho spoznala, aby vedela, čo sa deje, aby vedela, čo si môže dovoliť. Aby vedela, ako sa správa môj syn v nepredvídateľných situáciách. Môj syn napríklad nemá pud seba záchovy. On by, keď uvidí napríklad holuba na druhej strane cesty, chce ho odplašiť, lebo to momentálne má rád, tak on nevníma auta. On by proste do tej cesty vletel. A mňa už akceptuje natoľko, že ja proste zavolám meno a tak ďalej, reaguje môj syn na meno, už má očný kontakt, niekedy nemal, hej, takže ani nereagoval na to meno, neustále bol hyperaktívny, veľa behal. Takže kedysi dávnejšie, áno, by to bolo o mnoho ťažšie. Teraz už keď má 9 rokov, je to pre mňa už ľahšie. Ja som aj dosť psychicky odolný človek, by som to takto nazvala, takže ja mnohé veci viem zvládnuť vo svojej vlastnej režii a odolnosti, takže že nepotrebujem nikoho ďalšieho. Hoci manžel je samozrejme mojou veľkou podporou, ale každopádne na nás to dopadlo tiež. Manžel prišiel o prácu, potom ju musel znova hľadať. Ja som sama ostala svojím spôsobom trošku psychicky na dne, že ako to budem riešiť. Ale aj tak to nebolo úplne svojím spôsobom to pomyselné dno, ktoré som prežívala kedysi na začiatku, keď sme ešte len zistili, že náš syn má autizmus. No a práve k tomu som sa chcel dostať tiež, že kedy ste sa to dozvedeli, alebo vôbec ktokoľvek, kto má dieťa s takouto poruchou, kedy sa to dozvie, akým spôsobom? Je to zase veľmi individuálne, keďže každé dieťa má iné symptómy, iné znaky toho autizmu. Čím je ich viac, tým je to ťažšie samozrejme. To pomyselné spektrum toho autizmu od nízkofunkčných po vysokofunkčných autistov je naozaj veľmi široké. Môj syn je taký strednofunkčný autista, keď to tak nazvem. A teda je neverbálny, ale dokáže sa napríklad najesť sám, dokáže sa už poobliekať, dokáže chodiť, nemá nejaké fyzické obmedzenia, nie je hyperaktívny, nie je agresívny, zbavili sme sa agresivity, napríklad aj hyperaktivity. Svojím spôsobom za ten celý čas, od jeho cca 3 rokov, zistili sme to asi v 3,5 roku už takto oficiálne u nejakého lekára. My sme žili v zahraničí a prišli sme na to vlastne v Českej republike, kedy my ho nechceli zobrať do žiadnej škôlky. Z každej žiadnej škôlky my ho vrátili naspäť, že on nesedí ako ostatné deti, nie je vtedy, kedy má, nespráva sa tak, ako má. A vtedy ste zistili, že je nejaký takýto problém? Áno, on nemal očný kontakt, nereagoval na meno, nehovoril do svojich 3 rokov, vlastne do 5, ale keď sme v tomto období, tak hovorím, vtedy ešte nerozprával, keďže bol v škôlke a snažila som sa v Čechách nájsť nejakú vhodnú škôlku. A mal 4 jazyky do 3 rokov. Tam ešte sme stále váhali, že predsa len je to chlapec, každý to hovorí. Chlapci sú pomalší, potrebujú viac času. A tie 4 jazyky to narobilo tiež a veľa cestovania, my sme veľa cestovali. Takže to narobilo aj u nás taký malý, také nezrovnalosti, že čo sa deje. A ja sama som autizmus nikdy predtým nevidela, nepoznala som nikoho s autizmom, dokonca som svojím spôsobom do tej doby o tom ani nečítala. Je bolo veľmi malé povedomie o tom, čo je to autizmus. Ale nakoniec sme teda išli v Prahe k psychológovi, psychiatrovi a tak proste je to celá plejáda vyšetrení, kde sa vyšetruje aj sluch a ďalšie zmysly.
Pretože tieto deti majú častokrát aj ďalšie obmedzenia zdravotné. Nie je to len o tom, že ich mentálno je iné. A čo pre vás znamenala tá informácia? Vy ste spomenuli, že ste zažili určité pád na dno vnútorne, ale v tej prvej chvíli, keď ste sa to dozvedeli, čo to pre vás znamenalo? Ako ste to prijali? Ako tú samotnú informáciu, že takýto problém je? Ja to mám dosť vytesnené z minulosti, že čo so mnou bolo. Ja si tomu veľmi nepamätám. Bol to taký strach, úzkosť. Čo so mnou bude, ako s nami bude, ako bude vyzerať náš život. Ja sama som musela svojho manžela na chvíľu aj opustiť, pretože aj v našom partnerskom vzťahu došlo k nezrovnalostiam. V dôsledku diagnózy aj ďalších okolností, ktoré sa udiali v našom živote, ale toto bolo asi také hlavné, že ja som vlastne svojím spôsobom prestala vnímať ako keby reálny život. Ja som sa bála ísť do ulic, bála som sa byť na tom detskom ihrisku. Že na mňa niekto bude ukazovať prstom na moje dieťa, že moje dieťa urobí niečo, čo nemá a ja to nebudem vedieť obhájiť. Nebudem ho vedieť ochrániť, lebo v tom období som bola veľmi krehká, by som to takto nazvala. A proste odišli sme zo zahraničia, vrátili sme sa späť na Slovensko, pretože sme sa rozhodli, že syn musí mať jeden jazyk, už aj čeština bol druhý jazyk. A keďže sme chceli, hlavne ja som teda chcela, aby mali v budúcnosti aj rozprával, tak som sa rozhodla, že sa na to Slovensko vrátime. A myslím si, že to pomohlo. Teraz s odstupom času to už vnímam tak, že určite to pomohlo, ten jeden jazyk. A že sme našli také zázemie, pokoj a kľud. Tieto deti potrebujú veľa vnútornej istoty. A potrebujú najmenšie zmeny, aspoň v začiatočných štádiách podľa mňa, aby našli naozaj to bezpečie, ktoré je najpotrebnejšie pre ich fungovanie, aby sa mohli posúvať dopredu. A lekári väčšinou vám od stola povedia, že je to na celý život, nič s tým nespravíte, zmierte sa s tým. A tam to končí. U veľa rodín. Aj teraz sa s tým stretávam na Slovensku, kedy mi mamičky volajú uplakané, utrápené, že toto im povedal lekár a ja im vraciam späť tú vieru a nádej. A preto hovorím, že prečo to robíme? Prečo to robíme týmto rodinám? Prečo to robíme? To už sú aj tie vaše aktivity, ku ktorým sa dostávame. Ja som v úvode naznačil, že vlastne pomáhate aj na základe vašich skúseností, ale určite už aj na základe množstva znalostí odbornejších pomáhate druhým rodinám. Aké sú tie aktivity? V čom sa dá druhým pomôcť? Okrem toho, že vám zavolajú a už na základe vlastného príbehu, vlastnej skúsenosti im viete poradiť, pomôcť. Čo všetko ešte obsahujú tieto pomoci alebo aktivity? V prvom rade som si uvedomila po tom čase, že prvý je rodič. V prvom rade musí byť rodič v poriadku psychicky na to, aby mohol svojmu dieťaťu pomôcť. V prvom rade, vo svete je už bežné, že sa ponúkne rodičovi psychologická pomoc, bezplatná. A to je taká prvá intervencia v týchto prípadoch, kedy sa dozvedia o diagnoze svojho dieťaťa. Na Slovensku sa tak nedeje. Rodič nedostáva pomoc, musí sa o všetko postarať sám, zistiť si všetko sám, a čo môže robiť. A hlavne chce robiť preto svoje dieťa. Každý rodič chce urobiť to maximum, aby to dieťa nejako fungovalo. Takže psychologická pomoc. Potom ja to verím tak s nadhľadom už, že ja tým rodičom hovorím, že áno, dá sa veľa vecí zmeniť. Časom sa to dieťa mení. Terapiami, podpornými rôznymi terapiami a ďalšími mnohými skúsenými rodičmi sa vedia tieto deti posunúť dopredu. A jednou z málo hovorených alebo tém, ktoré sa preberajú v rámci autizmu aj na Slovensku je, že je to hlavne metabolický problém. Čo sa týka najmä trávenia, pretože naše črevo je priamo spojené s mozgom. To, čo možno by si bolo naivné mysleť, že to, čo zjeme, priamo nás neovplyvní, ale je to práve naopak. To, čo zjeme, priamo ovplyvňuje to, čo ako myslíme, ako konáme. Takže ja som sa začala venovať aj tejto téme a venujem sa vlastne terapii stravou. To je už nezávislé od autizmu alebo rôznych podôb autizmu, alebo je to spojené s týmto? Je to spojené s autizmom. Uh-huh. Áno, je to už dokázané, že je to metabolický problém. Myslím to, že sa venujete coachingu, áno. Či to je spojené autizmom. Aj s autizmom, uh-huh. Ale aj s ďalšími psychickými problémami. Jedná sa konkrétne o syndrom trávenia a psychológie. Uh-huh. Vyvinula to anglická lekárka, ale ona má korene v Rusku.
a Natasha Campbell-McBride, ak by to niekoho zaujímalo. A vlastne vyvinula terapiu stravou, ktorá vie priamo ovplyvniť zdravie nášho črevného mikrobiomu a potom vlastne aj naše psychické zdravie. A to veľmi pomohlo aj môjmu synovi. Ja som to prehliadala zo začiatku, sa priznám, asi také 3 roky, že ako, čo tá strava môže urobiť. Ale môj syn, keďže bol neverbálny, hyperaktívny, potom agresívny na seba, na mňa, nemal očný kontakt, stále hnačkoval. Môj syn mal neustále hnačky po bežnej stravy zo školy. A to som potrebovala riešiť, pretože bol unavený, nesústredený. Takže toto bol môj krok v jeho 6 rokoch, kedy som mu nasadila túto dietu. A odvtedy sme sa pohli obrovskými krokmi dopredu. Museli ste úplne zmeniť stravovanie. Áno. Vylúčili sme cukor, lepok, laktózu, priemyselne spracované potraviny a nasadili nejaké výživové doplnky a tak ďalej, takže ono je to beh na dlhú trať. A zmenili ste aj vy spolu s ním stravovacie návyky? Ja som si to najprv vyskúšala na sebe a následne som nasadila dietu na ňo, pretože aj mne to výrazne pomohlo. Hoci som neriešila žiadny zdravotný ani psychický problém. Takže, ale mne to výrazne pomohlo fungovať. Zbavila som sa mentálnej hmly, únavy. Chronické únavy som to takto nazvala a naozaj mi to tak urobilo taký veľký aha efekt a tak preto som zvolila tento postup aj na svojho syna a sme na, vlastne na tejto diete alebo na tejto terapii stravou doteraz. Teraz bez ohľadu na situáciu pandémie, nakoľko je alebo nie je dostatočná vyhovujúca pomoc alebo formy pomoci, ktoré sú, nakoľko sú dostupné nejaké centra alebo poradne alebo podobné nejaké inštitúcie, priestory pomoci pre rodiny, ktoré majú dieťa s takou alebo onakou podobou poruchy autistického spektra. Je to dostatočná pomoc alebo kde sa v tom nachádzame možno v porovnaní s inými krajinami? Niekto hovorí, že sme v tom ďalej, napríklad Češi veľmi chvália náš systém, Slováci by možno vedeli hovoriť pravý opak. Ale myslím si, že pomoc je nedostatočná. Čo by sa malo zmeniť? Čo chýba? Keďže deti pribúda, určite by tých centier a pomoci malo byť viac. Pomoc od štátu je minimálna, častokrát málo uznávaná, pretože naše deti splňajú tie ako keby ťažké zdravotné obmedzenia možno na 50%. Niekedy deti aj ničia nábytok, to tiež spadá pod tieto náklady. A štát to nechce priznávať proste. Ale ja mám napríklad od štátu priznaného osobného asistenta a mali sme priznané auto alebo príspevok na osobné vozidlo a na pohonné hmoty. Takže toto nám priznali. A mnohým rodinám sa práve že toto odopiera. Hoci dodajú štosi papierov, diagnóz od každého lekára. Častokrát je to veľmi posudzované v rámci daného úradu v danom okrese a podobne. Od daného úradníka. Čiže to, na čo by takáto rodina mala mať nárok, tak je problém si to vydobiť. Tomu dostať a vydobiť si to. Áno. Čo sa týka cen... Čiže problém je v byrokracii? Áno. My musíme každý rok dokladovať to, že môj syn je stále autistom. Hoci je to diagnóza, ktorá, alebo choroba oficiálne, ktorá je celoživotná. A z akého dôvodu sa to musí každoročne? Lebo takto laicky podané je to naozaj nezmysel. Bohužiaľ. Tak ako niekto možno príde o nohu a potom úradníci chcú, aby dokladoval, že či ju ešte stále nemá, tak aj v tomto prípade je to tak. A musím každý rok platiť tieto diagnostiky. Nie je to lacná záležitosť. A dovolím si povedať, že my sme jedna z tých šťastných rodín, kedy sme obaja rodičia zamestnaní. A poznám rodinu, kde sú dvojčata s autizmom. 12-ročný mama je na osobnej asistencii pre svojich synov 24/7. To nie je proste na to, že dieťa pustí vonku na dvore, okay, nie. Títo chlapci potrebujú naozaj dozor. A otec je robotníkom a naozaj sa táto pomoc od štátu tam hodila o to viac. A, lebo sú svojím spôsobom na tom finančne podľa mňa dosť málo peňazí majú. Takže... Čiže bolo by, ak som sa pýtal, čo by sa malo zmeniť, tak jedna z tých vecí, ak tomu správne teda rozumiem, by malo byť odbyrokratizovanie a škrtnutie tých nezmyselných požiadaviek. Áno. Vy ste povedali jednu zaujímavú informáciu, ak som tomu správne rozumel, že z roka na rok, že postupne pribúda stále viac takýchto detí. Áno. Vie sa, že čo je toho príčinou, prečo to tak je? Nevie. To vám nikto nepovie. Hoci až čítam aj zahraničné štúdie. Ale môj osobný názor, prečo je to tak, je tým, že náš svet
sa mení k horšiemu. Naše životné prostredie sa mení. Ovplyvňuje to veľmi nás, naše zdravie. A už aj my svojím spôsobom sme zdegenerovaná generácia a nemôžeme svojím spôsobom týmto životným štýlom napredovať, ale skôr degradujeme ďalej. Čiže vnímate to ako výsledok mnohých týchto negatívnych faktorov, uprostred ktorých žijeme. Áno. Vy ste už spomenuli, lebo sme tu spomenuli viaceré vaše aktivity a činnosti spojené s vašim životným príbehom. Jednu vec sme ešte nespomenuli a aspoň stručne, vy ste profesionálne tancovali v súbore. Keď ste zistili túto informáciu o vašom dieťati, už ste boli po svojej tanečnej kariére, alebo to ešte bolo v čase, keď ste tancovali? Ja som tancovala do 5. mesiaca tehotenstva. Dovtedy som nemala, ja som mala ukážkové tehotenstvo, krásne, nič ma nesužovalo v tej dobe. Ani nevoľnosti, ja som bola proste úplne spokojná. A do 5. mesiaca tehotenstva som proste bola stále aktívna. Vlastne ešte až do 8. mesiaca som cvičila a nemala som žiadny problém. Takže bolo to v rámci tej mojej kariéry, ale aj potom už som sa vlastne k tomu nevrátila. Takže, ale som za to veľmi vďačná, za túto skúsenosť. Teraz sa spýtam trošku, doteraz sme hovorili o mnohých takých skôr negatívnych dopadoch, dôsledkoch a súvislostiach. Spýtam sa to teraz trochu opačne. Čo vám dalo vaše dieťa s takouto poruchou pre vaše poznanie, pre vaše prežívanie, vnímanie života? Čo vám dáva? Zo začiatku to bolo o tom, že mi to len bralo. Ja som sa veľa obviňovala. Obviňovala som aj moje dieťa. Bola som veľmi nahnevaná na to, ako sme skončili. Ale po tom precitnutí som pochopila, že je to vlastne celé o tom mať rád to dieťa bezvýhradne. Milovať ho také, aké je a nežiadať od neho to, za čo nemôže. Proste neísť na ten výkon. Nestresovať ho, nestresovať seba. Takže u mňa ten autizmus bol naozaj terapiou a liekom. A donútil ma, ale aj tak slobodne, že mám spomaliť. Že sa mám viac venovať jednak sebe. Aj rodine a samozrejme aj tomu dieťaťu. Venovať mu dostatočnú pozornosť a byť vedomá. Vedomým rodičom a proste žiť v láske a v miery s tým, ako sme. A svojím spôsobom to prinieslo veľké benefity aj v napredovaní môjho syna. Znamenal ten zlom, alebo bol tým zlomovým momentom moment, keď ste to prijali, tú situáciu, keď ste ju akceptovali? Áno. Keď som ju akceptovala, bola to taká úľava. Proste človek dovtedy riešil, že čo s ním bude, ako bude to dieťa a nie je také ako ostatné a prečo nie je a tak ďalej. A búri sa zrejme proti tomu. Áno, a len tlačí, že musíš byť taký, ako chcem ja. Ale autizmus je iný svet. Oni úplne inak vnímajú, si dovolím povedať, náš život, alebo život celkovo v rámci spoločnosti, pretože autizmus je hlavne o sociálnom kontakte, o tom, že ich sociálny kontakt je značne oslabený voči ostatným. A ich maličký svet je jeho rodina. Takže teraz som sa stratila, ale každopádne je to o tom, že je to o tom sociálne, že musíme sa vrátiť späť, spomaliť a vnímať viac seba, svoje dieťa a ten život tej rodiny. A neísť po kariére, alebo tak po peniaze. A čo vám v tých momentoch pomohlo akceptovať to, prijať to, alebo vyrovnať sa s tým? Boli ste to len vy sama, že ste si to uvedomili, že to takto nemôžem sa buriť, ale musím to prijať, alebo čo vám v tom pomohlo? To, že som začala sledovať rodiny a odborníkov, ktorí ma naviedli na toto myslenie alebo na tú filozofiu toho, že autizmus je vlastne darom. A bola to konkrétne rodina z Čiech, Barbara a Ernesto Čuekos, ktorí vedú organizáciu v Čechách s názvom Autizmus ako dar. A Sunrise terapia. Sunrise terapia pochádza z Ameriky, vyvinuli ju rodičia Kaufmanovci, ktorí vyliečili svojho syna, alebo vyslobodili svojho syna z autizmu. A to mi, ja som začala čítať ich knihy, pozerať videá vyliečených autistov. Tak v tom svetovom meradle, nielen v tom našom. A to mi povedalo, že vždy je tam nádej, vždy je tam viera a tu nesmiem stratiť.
Čo to ale znamená vyliečený? Lebo vy ste predtým povedali, že to je vlastne celoživotná diagnóza. Čiže čo si pod tým máme rozumieť, pod tým slovom vyliečený? V ich prípade to znamená, že ich syn vedie inštitút pre pomoc pre rodiny detí s autizmom v Amerike. On vedie už tento inštitút. Kedysi mu lekári predpokladali, že jeho maximum životné bude, že sa naje lyžicou. Mal 30 IQ podľa lekárov, bol úplne mimo náš svet, nevnímal nič, točil tanierikom na zemi a oni ho dokázali vlastne aj terapiami, aj tým svojim prístupom voči tomu autizmu, aj stravou vlastne jeho smerovanie a jeho vývoj zvrátiť natoľko, že tento chlapec je úplne vedomým. Sú viaceré filmy, ktoré ponúkajú určitý obraz o autizme alebo autistoch. A mám na mysli teraz filmy, ktoré ukazujú autistické dieťa alebo aj dospelých ako géniov. Ako vynikajúcich matematických géniov a tak ďalej. Ako vnímate toto? Nie je to trošku taký potom pomýlený pohľad, že mnohí si myslia, že všetky takéto deti sú takto geniálne, lebo vy ste načetli práve opačný obraz. A druhá otázka s týmto spojená je vo verejnom priestore, mediálnom priestore, televíznom priestore dostatočne reflektovaný aj takýto problém, alebo by sa o tom malo viac diskutovať? Určite. Povedomie autizmu je veľmi slabé. Aj celkovo sa mu venuje veľmi málo času a priestoru. Áno, ten protipol toho vysokofunkčného autizmu géniov je naozaj iba ten jeden pohľad. Hmm. Ten odvrátený protipol. A zrejme celkom menšinový, alebo malá časť je takto. Ja to vždy prirovnávam k tomu, že keď idete na pracovný pohovor a dávate svoje vzdelanie a čo všetko dokážete a tak ďalej, tak z môjho pohľadu to je až druhoradá vec, pretože prvá vec, ktorú robíte na pohovore, je, že sa pozriete druhému do očí a podáte mu ruku. Toto ani vysokofunkčný autista možno nedokáže. Nedokáže sa pozrieť do očí a podať ruku, ale vypočíta príklady, ktoré my bežní ľudia nedokážeme. Ale v zamestnaní mu to môže byť svojím spôsobom na nič. Takže, ale zase z druhej strany toho autizmu je, kedy sa vám 12-ročný chlapec je plienkovaný, nedokáže ísť na tú toaletu sám, musíte byť nad ním naozaj 24 hodín neustále, pretože by ničil nábytok, búchal sa hlavou o stenu, nedokáže sa sám najesť, nedokáže naplniť svoje primárne potreby sám. A to je naozaj už úplne iný príbeh. Ešte sa spýtam na jednu vec, ktorú ste naznačili a dúfam, že to nebudete vnímať nejak nevhodne. Vy ste spomenuli v úvode, že v tejto vašej situácii je váš manžel veľkou oporou, ale zároveň v rozhovore ste spomenuli, že bol istý čas krízy, keď ste vlastne aj neboli spolu. Ako ste toto vyriešili, respektive čo bolo to, čo vás vrátilo späť a tá situácia je teraz taká, aká je, že ten manžel je naozaj pre vás oporou. Ako ste toto dali na poriadok? Ako sa to zvrátilo? Myslím si, že málo mužov zvláda diagnózu svojho dieťaťa dobre. Alebo tak, že ju príjme. Žena je vždy tá, ktorá drží tú rodinu. A nehovorím to, pretože som žena. Ale myslím si, že je to tak, ktorá je predurčená na to, aby sa starala. Koľko vládze, dokedy žije, že sa má starať a prijať to čokoľvek, čo príde do života. Sú aj samozrejme tie svetlé prípady, kedy otec prevezme vlastne starostlivosť svoje dieťa s diagnózou, ale je ich menej. O mnoho menej ako tie, ktoré práve že matky ostávajú samé. Muži častokrát nechápu, že to dieťa potrebuje niečo iné ako bežné deti. Častokrát porovnávajú, chcú ten výkon, chcú, aby to dieťa proste bolo také, ako má byť. Ja to už vnímam trochu inak, ale ten chlap je naozaj potrebný v tom vzťahu. Ja som si to uvedomila, že môj syn potrebuje aj toho otca a že ja som tá, ktorá to potrebuje dať do poriadku. Takže som sa najskôr dala psychicky do poriadku ja a tak som si uvedomila, že aj môj manžel ma potrebuje a potrebuje on to dieťa na to, aby sme to zvládli spolu. A myslím si, že to zvládame fajn. Už v tejto dobe naozaj sme zohratá trojica.
ktorá si vie akúkoľvek situáciu dostatočne obhájiť a dokážeme si obaja stáť za tým, ako sa náš syn správa, aký je a čo všetko potrebuje preto, aby bol v poriadku a aby sme aj my boli v poriadku. Takže môj manžel je už dostatočne v tejto téme znalý, chodil so mnou po rôznych školeniach, besedách a podobne. A proste to bolo aj môjim zámerom, aby som ho do tejto témy dostala. A myslím si, že náš syn to kvituje, pretože aj naposledy, keď sme sa tak nejako objímali a dali sme si pusu a náš syn bol pri nás, a tak ja som sa od manžela už chcela vzdialiť a on ma tak drcol do zadku, aby som sa vrátila naspäť k manželovi a aby som ho objala. Takže áno, teraz tým postupom času už to badám aj na mojom synovi, že toto potrebuje a to mi dáva to moje zdravie psychické a to napredovanie, že môžeme ísť viac a viac dopredu so všetkým. Celkom na záver, čo by ste odkázali rodinám, rodičom, ktorí majú dieťa s poruchou autistického spektra teraz v tejto pandemickej situácii? Či už takým, ktorí dieťa majú, podobne ako vy už starší, alebo ktorí sa možno práve v tomto čase takúto informáciu o svojom dieťati dozvedajú? Že nič nie je stratené. Život ide ďalej. Bude to síce ťažké, o tom je vlastne život, o tom, aby sme bojovali a s autizmom o to viac, ale nie v zmysle, že to má byť boj, ale že máme bojovať za tie svoje práva, za inklúziu, za väčšiu toleranciu v spoločnosti, za to, že aj keď budeme sami empatickejší voči akejkoľvek inakosti, tak aj my ju dostaneme späť. Takže myslím si, že to je taká téza pre celú spoločnosť, nielen pre tie rodiny, ale že má byť viac empatie a tolerancie v spoločnosti. Nielen čo sa týka autizmu a handicapov, ale možno aj iného vierovýznania, inej genderovej možno náklonnosti a podobne. Takže toto nie je len o autizme. Toto je celospoločenský jav na Slovensku, ktorý potrebujeme riešiť. Povedala pani Lucia Pidová. Lucia, ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. A ja ďakujem veľmi pekne.